Horúčavy poľavili, tajomná levoča je síce ešte len krátko, no predsa už súčasťou histórie a tu by sme vám radi pripomenuli aj v našom dnešnom vydaní Levočského týždenníka. Vítajte pri jeho sledovaní. Ako už bolo povedané, záverečné podujatie Medzinárodného kultúrneho festivalu Dni majstra Pavla je minulosťou, no my vám v dnešnej reportáži priblížime priebeh prvého dňa tajomnej levoče. V Levočských vrchoch v budúcnosti mohla stať aj turistická rozhľadňa. O tom, kde môže rozhodnúť aj verejnosť prostredníctvom elektronickej ankety. V Múzeu špeciálneho školstva sa formou výstavy ergoterapiou bližšie k umeniu prezentujú práce klientov a terapeutov Centra sociálnych služieb v Osadnom. Levočskí futbalisti v druhom kole nového ročníka 5. ligy privítali na domácom trávniku celok OŠK Teplička. Prajeme príjemné sledovanie. Záver uplynulého týždňa sa už po 15. krát v nepretržitom rade niesol v znamení tajomnej levoče dvojdňového podujatia, ktoré je symbolickým vyvrcholením Medzinárodného kultúrneho festivalu Dni majstra Pavla. Počas obidvoch dní, piatka i soboty, bolo námestie poprvýkrát v histórii podujatia po vzore Kežmarku uzatvorené a verejnosti prístupné až po zaplatení 1 či 3 eurového vstupného. Samozrejme je to 15. ročník, ako bolo povedané, že je už to na občiansky preukaz, ale skôr by som povedal, že stále sa snažíme niečo nové dať našim ľuďom. Možno taká novinka, nie všetkými prijatá, bolo to, že je na meste uzavreté. Tým, ktorí to neprijali, sa chcem možno ospravedlniť touto cestou. Tým, ktorí to prijali, chcem poďakovať, že to prijali. Väčšina hlasov naozaj sa ozývala, aby bolo na meste uzavreté, aby bol pokoj, kľud, aby ľudia sa mohli nerušeným spôsobom a kultivovaným spôsobom baviť na našom námestí. No dosť divné je to, že keď sa chcem dostať na poštu a som z útulku, hej, ja nemám financie, nepúšťa ma na námestie alebo do obchodu, musím si kúpiť, zaplatiť nejakú pásku na ruku. Toto ako kuštičko nepochopiteľné. Chcem sa vrátiť domov a som si musela kúpiť lístok, lebo ma nechceli pustiť. Som levočanka, vybavujem veci, v dome opatrovateľskej služby mám chorú mamu a oni ma jednoducho nepustia. Pre nás ako dôchodcov euro nie je to moc a takisto pre vnúčika. Tie práce organizačné a vôbec všetko si myslím, čo s tým súvisí, že to obnáša oveľa viac, takže si myslím, že to euro je až príliš nízke, to vstupné a vôbec všetko. Trošku sme prekvapení, lebo doteraz sme stále chodili, keď ale bolo zadarmo a teraz je vstupné, no tak sme prispeli. Piatkový program podujatia začal vežovým koncertom domáceho Brasku Legia, okrem iných aj skladbami z pestrého zborníka Levočského. Dobová hudba zároveň dotvárala i kolorit karpatského remeselného trhu, ktorý ponúkal prehliadku produktov tradičných ľudových remesiel s ukážkami ich výroby, ale aj možnosťou ich zakúpenia. Máme 84 remeselníkov. Sú to na remeselníci z Bulharska, Českej republiky, hlavne z Polskej republiky a samozrejme, že najväčší počet do Slovenska. Tak ako každý rok, aj tento rok sme sa zamerali na ľudové remeslá. Sú tu košikári, sú tu drôtikári, sú tu takisto nejakí rezbári a samozrejme predaj umeleckých predmetov v rámci mesta, ktorý samozrejme pasuje a dlhodobo sa vyvíja a patrí do tohto prostredia na mieste majstra Pavla. Ja robím vlastne čiste ručnú brašnárskú výrobu, to znamená, že vyrábam výrobky z prírodnej kože, šijem ich ručne, ručne ich aj zdobím. Ponúkame sladkosti, perníky, pendreky a najväčší záujem je o perníky. Aj o platky kúpeľné idú. Ponúkame autorský, smaltový šmerk. Sú také doplnky, brošničky, náušničky, náhrdelníky. Na trh zavítali aj holandské turistky, ktoré sa zaujímali o produkty vyrobené technikou patchworku. Are you from? Holland. From Holland. And what do you make in Levoča? Hollywood. Hollywood. Vacation. How many people? 17, yeah, little group. Buying. My mother. For my mother. Medzi tradičnými remeselníkmi zaujala najmä včelárska rodinná firma, ktorá okrem včelých produktov priniesla na ukážku presklený model úľa aj so živým včelstvom. Okrem sviečok máme medík, čo nám včielky doniesli. Takýto lesný, potom máme statier, tatranský med. Snažíme sa presadzovať alebo prezentovať včely pre
ľudí, aby to videli priamo, ako to vyzerá v úli. Tu máme napríklad vzorový príklad úla, kde napríklad v tejto časti sa nám rodia nové včielky. Tu je dokonca, tu sa nám úplne teraz nám rodí nová včielka. Počas obidvoch dní boli pre návštevníkov sprístupnené aj kultúrne a historické pamiatky v meste. A keďže tento rok prvýkrát je mesto uzavreté z časti, tak mali sme aj my trošku iný režim, ale radnica a dom majstra Pavla je vnútri toho vymedzeného priestoru, tak tam sme dávali 20% zľavu pre návštevníkov ako náš bónus pre dni majstra Pavla. Nepoznáme tento kraj, tak prišli sme sa sem pozrieť na tieto slávnosti a na tie kultúrne pamiatky, čo sú tu múzea a história, aká je Spiša. A aká by to bola tajomná Levoča, keby na nej chýbal jeden z jej symbolov, levočská biela pani. Jej úlohou nebolo tento raz privolávať vojakov, ale turistov. Teraz sa fotím s turistami a posielam ich, aby sa išli nájsť do reštaurácie. A aj im tak pripomínam, že bola tu niekedy tá biela pani a im hovorím, čo bola a tak. No a pre tých, ktorí ustáli, boli k dispozícii reštauračné i pohostinské zariadenia s rozšírenými terasami. My tým, že sme uzatvorili na meste aj pre peších, tento rok prvýkrát vyberáme vstupné, tak sme oslovili jednotlivé prevádzky a ponúkli sme im možnosť, že keď teda majú nejaké terasy, nejaké služby, ponúkajú obyvateľom, tak jednoducho budú môcť rozšíriť svoje prevádzky, svoje terasy v rámci priestoru svojej nehnuteľnosti. Vo večerných a nočných hodinách praskal vo švíkoch najmä saláš u Franka, ktorý ponúkal špeciality tradičnej gazdovskej kuchyne. Máme náš tradičný sortiment, to znamená, že začíname našim gulášom, kapusnicou, potom máme naše halušky, pirohy, zabíjačka, takže z týchto špeciality máme všetko stále. Vy ste prvý dnes na salašiu Franka, ktorý konzumuje. A prečo ste sem prišli? Lebo majú najlepší baraní guláš. Čiže zbožujete baraninu? Áno. Spomienka na detstvo, na mladé roky? No aj. Ale predpomínam, že dáte si ešte viackrát ten guláš dneska. No uvidím. Zatiaľ ako chutí? Výborne. Na námestí pred Župným domom zo štvrtka na piatok vyrástlo hlavné pódium, na ktorom divákov dvojdňovým kultúrnym programom sprevádzala známa dvojica Duško a Miško. Na tomto pódiu do večera uvidíte napríklad o 17. hodine Tomáša Kočka a orchester z Českej republiky, ktorí hrajú world music. O 19. folklórny súbor Vranovčan, o 21. hviezda dnešného večera hlavne pre dievčatá Adam Ďurica a večer o 23. aj do tanca, aj do počúvania bude hrať kapela Štvorka z Popradu. Jedno veľké plus pre Levoču, pretože to nie je len pre Levočanov ako takých, ale Levoča je turistické mesto. A keď sa tu robia takéto veci, tak ja som tu videl ľudí z Čiech, videl som tu ľudí z okolitých miest, z Popradu, z Liptovského Mikuláša, Ružomberok. Stačí sa pozrieť vlastne na ešpezetky, na autá, ako tu stoja, Poliaci sú tu. Toto je veľká propagácia, veľmi dobrá pre mesto Levoča a takéto mesto, takéto nádherné historické mesto si to zaslúži. A je dobré, že teraz, keď vlastne už sú tie možnosti, aj technické, aj finančné, aj ľudské, že opäť tá Levoča sa dostáva do popredia a že aj v Poprade, lebo my dvaja sme z Popradu, si ľudia hovoria, hej, v Levoči taká akcia bude, poďme sa pozrieť. Piatkový kultúrny program otvárala dychová hudba mesta Levoča pod taktovkou svojho umeleckého vedúceho Vladimíra Tomka. Po dychových nástrojoch prišli na rad gitary a s nimi aj country muzika v podaní spiskonoveskej kapely Colt, ktorá aj keď rokovejším prevedením pripomenula najmä tým skúsenejším zlaté časy Trumpu. Podvečerný program otváral český spevák Tomáš Kočko s orchestrom, ktorý ponúkol publiku hudbu v štýle world music. Tak pro ty, kteří nás neslyšeli, a to je škoda. My hrajeme moravskou muziku, která je okořeněná o moderní hudbu, o etnom muziku. Venku v zahraničí to označují jako folk, i když u nás folk chápeme trošku jinak. Zásadně je to prostě moravská a slezská muzika. V
rovnakom čase o 17. hodine privítal v historickej radnici primátor mesta vzácnych hostí, medzi nimi podpredsedu Národnej rady Jána Figeľa, ale aj primátorov a zástupcov partnerských i okolitých miest, ako aj zástupcov sponzorov. Tá inšpirácia majstra Pavla je svetoznáma. Som veľmi rád, že toto je mesto, ktoré si cení aj UNESCO, ale aj Slovensko postupne si uvedomuje, aký klenot tu máme. Práve takýto festival, ktorý stavia na tradícii, na tvorivosti, na zručnosti, na spolupráci tu s medzinárodným stredoeurópskym okolím, je iste peknou odpoveďou na dedičstvo majstra Pavla. Som rád, že tu môžem byť a aj svojou troškou na pomoc. Koncert barokovej hudby staršej viac než 300 ročia v podaní súboru Cuore Baroco rozozvučal Levočský evanjelický chrám a viac než 400 poslucháčov ponúkol hudbu, ktorá sa vo svojej dobe hrala aj v Levoči. Program pozostával z diel Johana Sebastiana Bacha a Georga Friedricha Händla. Z ich diel vlastne pre naše zoskupenie vybrali sme si z ich tvorby. Obidvaja sa narodili v roku 1685, preto sme aj tento projekt, tieto koncerty, ktoré nás čakajú, nazvali Anno Domini 1685. Organista Štefan Iliáš si naštudoval z organovej knižky niekoľko chorálov, ktoré sme tu dnes počuli, a tie vlastne zastupujú prevažne Bachovú tvorbu. Súčasťou festivalu bola aj výstava umeleckého fotografa žijúceho v Paríži, levočského rodáka Petra Župníka, ktorý v deň svojich narodenín priblížil pozvaným hosťom svoju výstavu. Tieto veci, ktoré tu sú, to sú vlastne fragmenty ciest, ktoré sú všade vlastne okolo. To je väčšina týchto fotografií je spíš, hej. Nič tu není menené, sú to veci, ktoré môžete vidieť aj vy svojim voľným okom. Ja si to len proste zameriam a zlaknem. Neoddeliteľnou súčasťou festivalového programu počas celej jeho existencie je tradične aj folklór. Za jeho piatkový prídel môže folklórny súbor Vranovčan. Ťahákom piatkového programu najmä pre mladšiu vekovú kategóriu bol spevák Adam Ďurica a jeho skladba Neľutujem rozospievala početné publikum pred pódium. Fakt musím pochváliť Levoču, alebo teda publikum levočské, lebo prišlo ich naozaj veľmi, veľmi veľa. Toto sú tie práve koncerty. Myslím, že jeden z tých lepších tento rok, čo sme hrali. Určite jeden, by som povedal, že možno top 10. Tohtoročná tajomná Levoča síce postrádala laserovú show i ohňostroj, no za to návštevníkom ponúkla zaujímavú obrazovú projekciu, tzv. Videomapping na múroch zvonice historickej radnice. Tá sa pred očami divákov najskôr zrútila, aby v zápäti vyrástla, následne aj roztočila a pripomenula aj vrcholné dielo majstra Pavla, hlavný oltár z chrámu svätého Jakuba. Záver piatkového programu od 23. hodiny sa niesol v tónoch známych hitov rokov dávno i nedávno minulých v podaní popradskej skupiny Štvorka.
Atmosféra piatkového večera sa preniesla aj do nasledujúcej soboty, no jej priebeh vám priblížime až v našom nasledujúcom vysielaní. Zatraktívni turistiku v južnej časti Levočských vrchov by mala v budúcnosti aj rozhľadňa. Tá by celoročne poskytovala tak peším turistom, ako aj cykloturistom či lyžiarom bezcom panoramatický pohľad na široké okolie. Iniciátorom tejto myšlienky bolo Združenie turizmu a rôznych turistických oddielov, ktoré pôsobia na území mesta, ktorí navrhli, aby sa vybudovala rozhľadňa, ktorá podľa ich vyjadrení tu v tomto priestore chýba. Po fáze prípravy prichádzajú do úvahy viaceré lokality v Levočských vrchoch, podmienkou však je, aby rozhľadňa stála na pozemku mesta. A tak sa výber napokon zúžil na tri možné miesta. Vrch Javorina, to je výška 1200 metrov. Už spomenaný Diablo vrch, na ktorom momentálne stojíme, výška 900 metrov a takzvaná ešte Ostrá hora, nejakých 930 metrov. Možnosť rozhodnúť o tom, kde by rozhľadňa mohla stáť, dáva mesto aj širokej verejnosti prostredníctvom elektronickej ankety. Anketa je zverejnená na internetovej stránke mesta. Dá sa tam dostať preklikom z hlavnej stránky mesta. Je možné hlasovať za jednu z troch lokalít, už spomínaný Diablov vrch, Javorina alebo Ostrá hora. Je tam aj štvrtá možnosť pridať svoj vlastný typ na inú lokalitu v katastri mesta Levoča. Pre uľahčenie výberu jednej z ponúkaných troch lokalít vám aj vďaka lietajúcej kamere prinášame reálne pohľady z výšky 35 metrov nad terénom, ktoré by mali zodpovedať výhľadom z možných rozhľadní. Ako prvý vyhliadkový bod je v ankete uvádzaný Diablov vrch, ktorého nadmorská výška je približne 900 metrov nad morom. Diablov vrch je, by som povedal, tak z týchto troch navrhnutých lokalít pre potenciálneho turistu najdostupnejšie, aj najprístupnejšie cez územie od Levoče cez Regrund, z Levočskej doliny cez Levočské kúpele smerom do hora na Kúty a ďalším smerom je smer na Úložu. Čo je výhodou tej lokality, že aj sklonovo je nie veľmi náročná a pohyb je už v súčasnosti možný motorovými vozidlami po Mariánsku horu, čiže je z toho pohľadu aj najdostupnejšia. Ako druhú možnosť na výstavbu rozhľadne ponúka anketa vrch Javorina, ležiaci v nadmorskej výške 1218 metrov. Lokalita Javorina, niekde v oblasti Pomníka, je umiestnená najvyššie, ale aj najvzdialenejšie z pohľadu Levoče. Má veľmi zase peknú panorámu rozhľadu, avšak je, ako som povedal, najodľahlejšia a vyžaduje si v tejto oblasti tiež stávanie vyššej stavby z pohľadu toho, že všade dookola sú lesné porasty, čiže tá rozhľadňa musí byť stávaná tak, aby bola nad úrovňou stromov. Vo výške 932 metrov sa nachádza tretia ponúkaná lokalita vrch Ostrá hora, ležiaci na hrebení hlavného európskeho rozvodia. Pramenie z jeho severnej strany ústia do Baltického mora, kým z južnej do Čierneho mora. Táto lokalita je v oblasti vlastne hrebeňových častí nad Voľárňou. Oproti sa naskytajú lokality bývalých palpostov, dvoriec, niektorí poznajú, alebo Vandengrajc. V podstate vieme pozerať sa na celé územie južných svahov Levočských vrchov a pod nami sa nachádza Levočská dolina s peknou panorámou, konkrétne aj lyžiarskeho strediska na Levočskej doline. Je pekne aj pohľad na Mariánsku horu. Samotná Levoča je pohľadovo utopená, ale je tiež tento smer v rozhľade a úplne opačný smer smerom na sever, na Tatry. Dnes nemáme tu možnosť vidieť, lebo je opar. Táto lokalita má hlavnú dostupnosť, ako som povedal, z cesty na Voľareň a z tej hornej lokality už vedie turistický chodník, ktorý je v prepojení smerom na Zbojnickú lúku a zo Zbojnickej lúky v podstate smerujeme dole smerom na Ruskinovský chodník, čiže niekde do oblasti sídliska Západ. Návrhy padli aj na iné lokality, ktorým sa mesto nebráni, no tie už neležia na pozemkoch mesta. Názor skupiny ľudí a činovníkov, ktorí zabezpečujú v zimnom období časť krúžku, samozrejme ešte raz je to mimo dosahu Levoče, sú tam vybudované už nejaké priestory na záchytné parkoviska. Takže naozaj potrebujeme si podať aj zodpovedať túto otázku, že pre koho tú rozhľadňu chceme mať, či to naozaj bude len rozhľadňa preto, aby sme na ňu desi z dola pozerali, že naozaj na vysokom vrchu máme nejakú rozhľadňu,
alebo nejakým spôsobom aj ju sprístupníme širokej verejnosti. Nemusíme hovoriť o jednej rozhľadni, môžeme hovoriť o, dajme tomu, dvoch, troch rozhľadniach. Výstavba rozhľadne by mala byť financovaná prevážne z mimorozpočtových zdrojov mesta. Jednoznačne to musí byť financované z cudzích zdrojov, toto je podstatné povedať. A na to už samozrejme sa pripravujú rôzne granty, rôzne výzvy, ktoré by prebehu roku 2016 mali výsť. Náš odhad na takúto rozhľadňu je do 100 000 eur. Termín začatia výstavby rozhľadne zatiaľ nie je určený, všetko totiž závisí od získania finančných prostriedkov. Jeseň 2015, jar 2016 už budú prvé výzvy, grantové výzvy vonku na svete v rámci Slovenskej republiky. Tak ja verím, že niekedy koncom roku 2016, začiatkom roka 2017 by sme vedeli pristúpiť k samotnej realizácii. Do ankety sa môže verejnosť zapojiť do 31. augusta, teda do konca tohto mesiaca. Ergoterapia alebo aj liečba prácou je terapeutický postup, ktorý dnes často využívajú zariadenia sociálnych služieb na celom Slovensku. Jedným z nich je aj Centrum sociálnych služieb v Osadnom, ktoré v priestoroch Múzea špeciálneho školstva prezentuje výsledky práce svojich klientov. Výstava ergoterapiou bližšie k umeniu, ktorú sme sprístupnili 29. júla, ponúka výrobky o zdravotne postihnutých autorov, ktoré vznikli v ergoterapeutických dielňach, konkrétne v stolárskej, keramickej. Na tejto strane máme výtvarné práce, ktoré vznikli v artterapeutickej dielni, ale aj košikárske výrobky a tkáčske. Ako už samotný názov výstavy prezrádza, prezentované výrobky z časti aj umelecké vznikli ako produkt pracovnej liečebnej metódy. Takým hlavným terapeutickým prostriedkom je ozaj zmysluplná činnosť a zamestnanie ľudí, či už s rôznym postihnutím, psychickým, zmyslovým, mentálnym alebo aj fyzickým, a ľudia sú ozaj najrôznejšieho veku. Precízným výtvarným prejavom zaujali obrázky pripomínajúce detské animované filmy či ilustrácie k detským knihám. Ich autorom je 38-ročný pán Števo, ktorý má stredne mentálne postihnutie. V centre sociálnych služieb Zátišie je od svojich 11 rokov, čiže naozaj dosť dlhý čas, dosť dlhé obdobie. Jeho kresby sú pestré, dýchajú možno fantáziou, veselosťou, radosťou. Zrejme pramenia z jeho čistej duše, ako hovoria vychovávatelia, ktorí Števa poznajú naozaj dokonale. Ja si osobne myslím, že tieto kresby by veľmi pekne spestrili detskú izbu a tie kresby by boli skvelou ilustráciou detských rozprávkových kníh. Medzi prezentovanými výrobkami zaujali najmä tie z dreva, ktoré sú aj na predaj dokonca za veľmi zaujímavé sumy. Máme tu drevené kvetináče alebo taký fúrik na kolieskách, vozík ako podstavec na kvetinač s letničkami. Máme tu stojan s vinotékou, alebo lehátko, alebo dokonca takú drevenú studňu, ktorá môže slúžiť či už ako dekorácia, alebo opäť ako kvetinač. Ceny sú naozaj viac menej symbolické v porovnaní s podobnými výrobkami na trhu. Všetky finančné prostriedky, ktoré sa podarí vyzbierať vďaka predajú týchto výrobkov, používajú v centre sociálnych služieb na ďalšie aktivity pre svojich zdravotne postihnutých príjimateľov, či už rekondičné, rehabilitačné pobyty, rôzne výlety alebo nákup ďalšieho materiálu, z ktorého ďalej vyrábajú. Centrum sociálnych služieb z Osadného prezentovalo výrobky svojich ergoterapeutických dielní aj na karpatskom remeselnom trhu. Máme tu výrobky, ktoré sú užitkové, máme tu lehátka, ktoré slúžia na opaľovanie, na oddych, máme tu dekoračné výrobky, ktoré slúžia do záhrade, k gazdinkám, ktoré si tu do toho nasadia kvetinky, alebo to je jedno čo, takisto aj hračky drevené a podobný sortiment. Tí, ktorých tieto výrobky zaujali, si ich môžu detailne prezrieť, prípadne aj zakúpiť na výstave v Múzeu špeciálneho školstva, ktorá potrvá až do 18. septembra. Futbalisti FK 05 Levoča privítali na domácom trávniku minulú nedeľu v druhom kole nového súťažného ročníka 5. ligy podtatranskej skupiny celok OŠK Teplička. Hlavný arbiter Onderišin odpískal začiatok zápasu posunutý kvôli teplému počasiu až o 14:00 podvečer.
Hostia nastúpili na duel v bielo-zelenej kombinácii, kým domáci v bordovo-modrej, tentoraz s Rudom Vilmanom v bráne, ale aj čerstvo oženivším Miškom Kašperom blahoželáme v útoku a jeho prítomnosť, ako ukázal priebeh zápasu, bola kľúčová. Levočania sa pustili do svojho súpera od úvodných minút. Už v 80. sekunde preveril pozornosť tekáča v bráne hosti z priamého kopu Bocko. O dve minúty neskôr po Ferencovom priamom kope brankár hosti loptu síce vyrazil, ale pred nabiehajúceho Miradunčka mladšieho. O zlomoch sekundy ako on bol však rýchlejší Uhrinovský, ktorý odkopával na roh. V 11. minúte pohrozili aj hostia, to keď Hudranová lobovaná lopta doslova preskočila prázdnu domácu svätyňu. V 13. minúte Faltinovú hlavičku opäť likvidoval gólman hostí. Ešte v tej istej minúte po zlej rozohrávke súpera poslal Ferenc milimetrovú uličku Kašperovi, ten z uhla nezaváhal a domáci viedli 1-0. V 20. minúte rozšterili domáce stojaté vody aj hostia, no Vilman i keď na dvakrát loptu kryl. Ani Biacovského dlhá nakopávaná lopta si po Uhrinovského hlavičke cestu do domácej siete nenašla. V 27. minúte to skúšal z hranice 16. Kozela, no nemieril presne. Na druhej strane v 30. minúte predviedol pekný individuálny prienik domáci Bocko, no jeho strela iba opečiatkovala brvno tekáčovej brány. O ďalšie dve minúty pohrozili Tepličania, no Baldovského center Biacovský nestihol. V 35. minúte to prízemnou strelou skúšal Kozela, no domáci gólman bol na mieste. Rovnako pozorný bol aj jeho náprotivo, keď likvidoval pokus Jakuba Dunčka. V 38. minúte síce už nestačil na Kašperovú hlavičku, no pomohla mu ľavá tyč jeho brány. Kašperová snaha o gól po Uhrinovského zákroku v 41. minúte vyústila do odpískania penalty. Tu rutinérsky premenil na druhý gól domácich Ferenc. Tretí úspech Levočanov v podobe gólu do šatne prišiel v poslednej minúte prvého polčasu, keď Kašperovú prihrávku priťukol Miro Dunčko mladší svojmu bratovi Jakubovi a domáci išli do šatní za stavu 3-0. V kabíne hosti, ako neskôr priznal ich tréner, padli počas prestávky ostré slová, ktoré jeho zverencov v druhom dejstve prebrali z letargie. Naopak Levočania, uspokojení trojgólovým vedením svojou pasívnou hrou, posadili Tepličanov na koňa. Tí dôrazným dostupovaním pri osobných súbojoch postupne prebrali iniciatívu na svoje kopačky. V 50. minúte po chybe domáceho gólmana Tepličania rozohrávali rohový kop, z ktorého Vojtko znížil na 3-1. O 8 minút pohrozil prudkou strelou Hamrák. V 71. minúte znova po domácom nedorozumení znížil na 3-2 Marek Tekáč a ten istý hráč mohol v 80. minúte aj vyrovnať, no jeho prudká strela opečiatkovala horné brvno Vilmanovej brány. Až tento moment domácich prebral z herného útlmu. V poslednej 10 minútovke totiž presunuli hru na súperovú polovicu a ukázali, že víťazstvo si predsa zaslúžia oni. V 82. minúte ešte Brinskou dlhý center našiel Kašperovú hlavu, no Tekáč bol tentoraz pozorný. Keďže až do konca duelu už gól nepadol, Levočas víťazila na Tepličkou tesne 3-2. Prvý polčas z našej strany bol veľmi zlý. Prakticky sme my domáci pripravili, posadili na konia. Našimi chybnými prehrávkami sme im dali lopty na to, že vyhrávali prvý polčas. No druhý polčas došlo trošku po zvýšení hlasu, po jednej zmene. Chlapci sa trošku nastartovali, už to bol iný výkon druhého polčasu. Mali sme šance, prakticky sme hrali na jednu branku. Škoda, že sme ten nedokázali aspoň vyrovnať, ale za druhý polčas musím chlapcom poďakovať. Prvý polčas pekný futbol pre divákov, hrali sme s ľahkosťou, chlapci si to dávali, dali sme góly, aj super mal nejaké tie šance. Takže bol to taký obojstranný dobrý polčas pre ľudí, aj ľudia sa zabávali a si myslím si, že splnil toto, čo sme očakávali od neho. Vyhrávali sme 3-0, v kabíne sme si povedali, že chceme pokračovať ďalej aj v druhom polčase. V tom trende, aby sme nedostali gól, aby sme si udržiavali tú fazónu, aby sme vedeli, čo máme hrať. Ale prišiel taký nešťastný gól a chlapci potom trošku odišli a pri druhom gole celkom, hej, bola to už psychika a chlapci chceli udržať ten víťazný výsledok, takže sa nám to podarilo. Sme radi, máme 4 body a máme 2 zápasy vonku po Prade a v Smižanu, takže pokúsime sa doniesť niečo aj zvonku. Najbližšie dva zápasy teda hrajú Levočania na trávnikoch súperov a doma sa predstavia až o 3 týždne 6. septembra proti Veľkej Lomnici. Príďte ich povzbudiť. Ďakujeme za pozornosť. V ďalšom vydaní Levočského týždenníka v pondelok 24. augusta vám okrem iného priblížime aj priebeh druhého dňa tajomnej Levoče. Dovtedy vám prajeme príjemný prázdninový týždeň.